Vítajte na dnešnej hodine. Máme 3. júna, rok 2025, je posledný mesiac v školskom roku. Deti finišujú, vy taktiež, ale verím, že si čas na seba nájdete a tú polhodinku si zacvičíte. Začneme od V pozície. Zapojíme pán na brucho. Sledujeme si hrudný bod, ramena, lopatky, čiže lopatky idú k sebe a krásne opriem ramena o pomyselnú stenu a ťahám sa za tretí stavec krčný. Pohľad, ramena, bedra držím rovnobežne s podložkou, jemné kolená a stopa na 3 bodoch. Nadýchnem sa, môžeme si dať dlane na reberné oblúky a výdych idú palce na nohách hore, ale zároveň vnímam výdych vo vnútri. Nádych, rebra do strán a výdych. Zavrieme oči na chvíľočku, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Ešte jeden, výborne a položím. Nadýchnem sa a výdych, idem hore. Nádych a výdych. Ja sledujem, čo sa deje aj pod dlaňami. Lakte do strán, ostré lakte do strán. Hop a hop. Nádych, výdych, nádych, výdych a posledný, výborne a položím. Paže dám pekne vedľa tela, zarolujem, zasuniem bradu, dám si dlane na triesla a budem dýchať do dlaní. Nádych, cítim, ako sa rozpínajú reberné oblúky, ale vnímam aj tú aktivitu. A výdych vťahujem, zipsujem. V tom výdychu je pod dlaňami pri trieslach väčšia aktivita. Nádych. Vnímam aktivitu v rebrách, ale cítim aktívne aj spodné brucho. A výdych vnímam, ako sa tie svaly pod tými dlaňami strácajú a idú krásne ku chrbtici. Ešte 2-krát. Nádych. Výdych. Nádych. A výdych. Výborne, super. Dáme si postoj na šírku ramien a pôjdeme na rozcvičku Borisa Tichanovského. Už sme to dlhšie nemali, takže dáme si paže pekne pred seba a budeme krúžiť smerom dopredu. Čo to znamená pre našu chrbticu? Že chrbtica je stabilná, že nehúpem, ale pekne je chrbtica stabilná a robím maximálnu amplitúdu pohybu, že maximálny rozsah. A idem dozadu, krúžim, smerom dozadu, krúžim, krúžim. Výborne. A idem teraz dopredu jednou rukou, idem dozadu, stále je to len jedna ruka. Možno cítite, že zväčšujete rozsah pohybu. A ideme opačnou stranou, dopredu. Opäť stále vnímam, že tá chrbtica je stabilná, že nerozhúpem chrbticu. Čiže už pracujú hlboké svaly. A idem opačne. Dýcham si svojím tempom, sledujem pohyb. A jednoduché cviky a vidíte, že máme čo robiť. Tak uvoľním páže. A teraz nechám tiec všetok stres z tých páží, z tých ramien do zeme, pretože na tie ramena si naberieme počas týždňa, koľko len môžeme, a ešte aj viacej, za všetkých. Takže teraz ten stres nechám pustiť do zeme. Poprosím Matku Zem, aby ma očistila, zároveň, aby mi dala cez nohy aj živiny. Fajn. Dáme si paže dopredu a pôjdeme teraz pravou rukou dopredu a ľavou dozadu. To je práca 2 hemisfér. Dýcham si svojím tempom, nezadržiavam dých a ideme opačne. Super. A nechám opäť spustiť páže do zeme, opäť voľne páže. Cítim, ako ten stres, tie nánosy z tých ramien tečú do zeme, páže sa pekne prekrvujú, stabilita v nohách, nemám x-aky nohy, že pekne opora na 3 bodoch. Výborne. Vyvesíme si teraz paže s lakťou a budeme krúžiť smerom dovnútra. Lopatky ťaháme dole, aby to nebolo toto.
že lopatky dole, pekne opretá hlava o stenu a krúžim, krúžim. A ideme opačne, dýchame si svojím tempom. A idem striedavo dovnútra. Striedavo von. Opäť vyvesím paže a pomaličky spustím paže do zeme. Predýcham. Nebojím sa aj nahlas sa nádychnúť a nahlas vydýchnuť a všetok ten stres pustím do zeme. Výborne. Dáme si paže pred seba a budeme stláčať dlane, prsty na rukách. Také ostré prsty. Nedávam zápestia k sebe, lebo mi to vyrazí ramena dohora, ale tie zápestia sú širšie ako ramena. Také ostré prsty. A stláčam, stláčam, stláčam. A zápestie je trošku vyššie ako rameno, tým pádom pracujem aj s lymfatickým systémom. A spustím páže a vytrasiem všetok stres do zeme. Mentálne ďakujem Matke Zemi, že ma očisťuje, že mi dáva živiny. Super. Zatvorím si palec do dlane úplne maximálne a teraz maximálne amplitúdy v zápesti. A krúžim, krúžim, krúžim. A idem opačne, krúžim, krúžim. A dýcham si svojim tempom. Výborne a opäť spustím páže. Fajn. Ideme na pravú nohu, takže buď si dáte ruky v bok, alebo si urobíte takúto mentálnu oporu, poprípade sa naozaj oprite o stenu alebo nejaký nábytok a budeme krúžiť v bedre. Čo je dôležité, že špička je ťah. No, držíme stabilitu. Výborne. Ideme dovnútra. Super. A teraz je koleno hore a stále mám špičku ťah.